Karči, tak kto tu dal ten vozík? Čo ti vadí? No však Avia ma donies rok, sorry, ty debil. Ale však daj, ak prejde. Kde ti tu prejde? Poď mi pomôcť. Ťahaj, ty debil. Však ťahom. No to na jakú mater si sem tú káru ťahal? Však som doniesol 200 litrov pálenky. A to ti bolo na pálenku vozík treba. No však mám okrúhle narodeniny. No povedz, koľko máš? O pol roka mám 43. No to darmo, je to pravda. No to Rixi. Karči, tak kde si bol? Boli sme na obede. Ale 3 hodiny. Čaptavý Berty mal hnačku. Však bodaj by nie, keď od rána žerete len klobásy a tlačenku. Musíme zošrotovať, nech sa nepokazia v teple. Lepidlo, ste už vyložili? Ešte nie, nebol čas. Tvárim sa, že som nič nepočul. O hodinu nech je to vyložené. Nie je problém, len nás stále nenaháňajte. Omietka je už natiahnutá? Zatiaľ nie, lebo nebolo vyložené lepidlo. No tak si vyber. Buď ťa zatlčiem kladivom do toho horúceho asfaltu, alebo ti prejdem cez nožičky valcom. Vedúci, môžem ísť dnes domov skôr? Môžeš, môj zlatý, ale najprv ťa zavesím za vajca na žeriav. Karči, ty robíš aj cez Veľkú noc? Čo si? Ja budem doma s rodinou. A ty? No, ja musím makať, potrebujem každé euro. Alimenty? Alimenty. To máš tak, keď skáčeš za každou sukňou. To budú nejaké pudíčiky, diabol to je. A koľko máš vlastne detí? To už ani Boh otec nevie, ale platím na 6 kusov. Ale však u teba doma som videl iba 3 deti. No, presne, ale traja caparti mi pobehujú v Čechách. Večer, prídeš do krčmy? Dnes nie, idem na fúšku. Jedna barmanka má prázdny byt. Veď to nezarobíš ani na slanú vodu. Ach jaj, na slanú vodu nie, ale Riťku má za to dobrú. Dobrý deň, pán Smarkatý. Už som tu, vedúci. Meškáte už 3 hodiny. Znám, vedúci, ale to co myšlice, že ja stíhačka? Dobre, ale už poďme robiť. No doríci. Kto vám robil to tie omietky? Ale jedna taká firma. Aha, táto co za zmetkári, táto za toto ste dali penieži. Viete čo, neriešme už to, čo je urobené. A toto zábradlie, táto co za mantak robil? Tak to som robil ja. No tak keď lepší kuchnem, tá není to až také zlé, ale nemám to opraviť. Už dosť bolo reči, poďte mi namontovať tú objímku. Dobre, nerobme z toho drámu, i už to idem zbucháť, no. A koľko to bude stáť? Kúkajte, vedúci, že ste to vy 100 eur. Čo? Jedna objímka 100 eur? No takže poznám i vašu mamičku, tá 50. No a včera, keď som vám volal, tak ste vraveli, že to bude 20 eur. Vedúci, znáte si to urobiť sám? Bohužiaľ nie, ja nie som vyučený elektrikár. Tak chvála Bohu, ináč by som nezarobil. Arči, však ti v noci zdrbal múr. Čo? Ozaj? Priď ma bozaj. A čo, celý múr spadol? Pri sám Bohu, všetky tehly sú na zemi. A do Malty ide cement? Však ty si nedal cement, ty dement. Laci, ale však za hlavou máš dúhu. Ja ti serem na dúhu, majster nás vykastruje. Ale naozaj? Ja som chcel mať ešte syna. Ty len radšej premýšľaj, že čo povieš majstrovi, keď príde. Už to mám. No povedz, čo? Povieme, že buldozer z vedľajšej stavby narazil do múru.